Takže čaute ľudia a vítajte u dnešného videa. Dneska tu bude tier list našich videí, ktoré majú najviac pozretí, ich tu 6. Takže ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a ideme na to. Dobre, takže máme tu kategórie. Podarilo sa, to je úplne tá najlepšia, potom super video, potom bola to sranda, to je tá stredná kategória, v pohode to je také akože kadejaké a potom hnusné proste, zle sa to urobilo, hej. Malo to proste iba šťastie. Si prešli, aké máme kategórie a máme tu prvé video a to sú novinky, konkrétne 4. diel, kde sme rozprávali o veľa hrách a ja som na toto video celkom pyšný, celkom ma to bavilo aj strihať a malo to dosť views, takže bol som za to celkom rád. Takže dáme to do super. Takže ideme na ďalšie video a to je nákupy z Figure Trading. Nie, áno, to je nákupy z Figure Trading part 1 a toto video ma bavilo natáčať, len proste niekedy to bolo zle zostrihané až príliš nudné, to musím uznať. To bolo aj pri hodnotíme šopiky s popkami, k tomu sa ešte dostaneme. Takže toto videjko by som dal asi skôr, že akože malo to dosť views, boli sme za to strašne radi, ale ja by som to dal, že v pohode, lebo akože zároveň bola to zábava, ale nebola. Proste bolo to také v pohode a malo to veľa views, takže super. Vrhneme sa na ďalšiu položku v tomto zozname a to je prvé video na tomto kanále, ktoré sa volalo iba že Pokec a rozprával som tam, čo by sme chceli natáčať, malo to iba nejakých 41 sekúnd, bolo to rýchle. Teraz to má nejakých 80 zahľadnutí za tie 2 mesiace, takže nie je to tak úplne najlepšie, ale keďže to bolo moje prvé video, tak je to taká moja srdcovka a úprimne ma to bavilo natáčať, takže dám to, keďže to je moja srdcovka, dám to do podarilo sa. Je to proste tier list podľa mňa. Takže ďalšie video je hodnotíme šopiky s popkami. Toto je naše najpozeranejšie video na tomto celom kanále, aj keď mne sa úplne tak nepáči, hej. Proste sa mi nejak nepáči a akože natočili sme to rýchlo, je to tiež také nudné, možno aj nudnejšie ako to hodnotíme šopiky s popkami. Neviem, poviem vám, bolo to dosť rýchle, narýchlo sme to urobili, takže dám to sem. Akože v pohode video, ale predposlednú položku v tomto zozname je prvý chapter Paul D a toto ľudia, toto okamžite dávam na buď podarilo sa, alebo super video. Asi to dám do super videa, lebo akože dosť ma to bavilo. Proste bolo to zároveň aj, alebo nie, dáme to tak. Položku na tomto zozname máme, nie je to tam vidieť, ale hodnotili sme tam Moonring Citron a Moonring originál aloe vera. Viac nám teda podľa všetkého, čo sme tam hodnotili, chutil citrón a proste za mňa bol lepší, ale asi iba obod, takže proste obidva sú dobré, určite si ich kúpte a bavilo ma natáčať to video, bola to sranda proste, tým by som to definoval priamo tou kategóriou. Dúfam, že sa vám dneska toto také zaujímavejšie videjko páčilo a keby ste chceli ďalšie video z tier listov, tak dajte na toto video aspoň 5 lajkov a 50 pozretí. Boli by sme mega radi. Takže čaute!